To je on, dnes jeden z najhľadanejších mužov Slovenska. Achillová päta a vari najväčšia slabina Jaroslava Spišiaka. Boris Dreveniak bol podľa vlastných slov policajtom iba 7 rokov, no aj vďaka Jaroslavovi Spišiakovi mal priam raketovú kariéru a podľa obvinenia sa zúčastnil tých najzávažnejších zločinov v rámci gangu okolo Ľudovita Šátora. Poďme sa spolu pozrieť, čo sa dá za 7 rokov v polícii stihnúť. Moje meno je Ivan Mego a ja vás vítam pri sledovaní ďalšieho dielu relácie s názvom Posledná stopa. Keď sa meno Borisa Dreveniaka objavilo v systéme pátrania, bolo to 21. augusta 2025, teda len pred pár dňami, tak ste mi písali mnohí, že opäť na ňo vydali zatýkať, že opäť je jedným z najhľadanejších ľudí Slovenska, tak som sa rozhodol, že o tomto mužovi určite musím urobiť špeciálnu reláciu, lebo meno Borisa Dreveniaka sa určite bude významnou mierou podieľať na odpovedí, kto je zodpovedný za bezbrehé vyvražďovanie ľudí na juhu Slovenska gangom okolo Ľudovita Šátora. Bol to práve Boris Dreveniak, ktorý bol už právoplatne odsúdený na 17 rokov väzenia za spoluprácu s gangom okolo Ľudovita Šátora a za priamu účasť na vražde člena konkurenčného gangu. Boris Dreveniak, kto to je? Nastúpil do polície v roku 1997 a mal zvláštnu kariéru, podľa mňa úplne raketovú. Nikdy som o takom policajtovi nepočul, lebo on sám vypovedal na špecializovanom trestnom súde, že bol policajtom iba 7 rokov, ako som mu spomenul. A keď v tom roku 1997 nastúpil do polície, tak okamžite nastúpil na odbor kriminálnej polície na násilnú kriminalitu Krajského policajného riaditeľstva v Nitre. Písal sa rok 1997. Už v roku 1998 si však dal žiadosť, že chce odísť na Krajské riaditeľstvo policajného zboru v Trnave a tiež na násilnú kriminalitu, kde ho aj zobrali. A okamžite teda dostal na starosti územie južného Slovenska, teda Dunajskú Stredu, Komárno, Galantu, kde práve potom neskôr operovali šátorovci. Toto bolo ale v roku 1998, keď ešte na juhu Slovenska v plnej sile uradovali Pápajovci. Netrvalo ale dlho a v roku 1999 v marci sa stala tá masová vražda gangu Pápajovcov. Boris Dreveniak tam bol ako operatívec vyslaný, bol členom výjazdu a priamo sa zúčastnil celej obhliadky miesta činu a tak ďalej. A naozaj začal ako keby vyšetrovať tie najzávažnejšie zločiny na juhu Slovenska. Ale to sa už písal rok 1999 a on sa stal dokonca členom špecializovaného tímu, ktorý bol na túto vraždu vyčlenený. Bolo to 11 policajtov, medzi nimi bol teda Boris Dreveniak, boli tam ďalší ľudia a bol tam aj už vtedy okresný riaditeľ Dunajskej Strede Jaroslav Spišiak a títo začali s tým svojím špecializovaným tímom objasňovať túto najbrutálnejšiu vraždu v dejinách celého Slovenska a masovú vraždu v Európe mafiánsku. No a Boris Dreveniak už vtedy narábal teda s rôznymi informáciami, lebo on sa stal šéfom tohto tímu, ako som už povedal, a mal naozaj prístup ku všetkým informáciám, teda aj k informáciám o tom, kto vypovedá, utajení svedkovia, aké majú informácie a tak ďalej a tak ďalej. No a on už v tomto čase, podľa výpovedí viacerých členov gangu okolo Ľudovita Šátora, som si ich teda načítal, tak už v tomto čase, v roku 1999, priamo spolupracoval s jedným z najvyššie postavených členov gangu Ľudovita Šátora, Andorom Rajsom. To je on, Andor Rajs. Andor Rajs bol naozaj dvojka Šátorovho gangu a Boris Dreveniak s ním mal vraj veľmi, veľmi kamarátsky vzťah. No a on mal práve tomuto človeku odovzdávať už vtedy
všetky informácie. Vypovedá o tom napríklad Christian Kadar, ktorý hovorí, že boli veľmi blízki kamaráti a minimálne teda od roku 1999. A tak sa von dostali aj teda mená utajených svedkov. Za toto on vraj dostával od Andora Rajsa pomerne slušné peniaze. A malo to byť práve za to, že bude nejakým spôsobom im odozdávať informácie v rámci tohto vyšetrovania, ale potom aj ovplyvňovania iných vyšetrovaní. A to sa dialo celé roky, že oni napríklad, Christian Kadar povedal, že s Andorom Rajsom navštevovali Borisa Dreveniaka ako šéfa týmu Masaker, tak ho navštevovali doma, u neho doma, kde býval aj so svojou priateľkou Táňou, tiež policajtkou, a že tá vedela, kto sú, a že tam normálne debatovali aj pred ňou a riešili tieto veci, a on im za peniaze mal odozdávať rôzne informácie. Boris Dreveniak bol potom aj dvakrát mimoriadne povýšený, a to bol povýšený vtedy aj Jaroslav Spišiak a ďalší tí členovia toho 11-členného tímu špeciálneho, ktorý mal objasňovať práve túto vraždu. A bol to práve minister vnútra Ladislav Pitner, je o tom článok, ktorý si vystrihol aj Ľudovít Čátor do svojej kroniky. A práve to je ten spomínaný článok, o ktorom hovorím, že nový gang v Dunajskej Strede vraj nevznikne, povedal vtedy Jaroslav Spišiak ako okresný riaditeľ Dunajskej Stredy. No a oni boli v tomto roku 2000, bolo to v lete 2000, povýšení mimoriadne aj Boris Dreveniak, aj teda Jaroslav Spišiak a ďalší členovia za to, že mali objasniť vraždu Pápajovského gangu v Dunajskej Strede. A z tejto vraždy obvinili bratov Rajsovcov. Toto meno, bratia Rajsovci, nemajú nič s Andorom Rajsom. Andor Rajs bol úplne iná rodina, respektíve sa aj píše inak ako títo bratia Rajsovci. A týchto bratov Rajsovcov obvinili spolu s ďalšími ľuďmi, s Arpadom Samaránským, z vraždy tohto Pápajovského gangu a zobrali ich do väzby. Ja mám za to, že keď som sa bavil s viacerými ľuďmi a spoznal som aj ako rozmýšľal práve Andor Rajs, tak si myslím, že tým, že už celý tím naozaj pracoval veľmi silno a nevedel všetkých tých ľudí už vtedy ovplyvniť Boris Dreveniak, tak aj bratov Rajsovcov on akýmsi spôsobom vydal do tohto trestného konania, aby presne dal Borisovi Dreveniakovi akúsi silu, aby sa dokonca zbavil bratov Rajsovcov, lebo bratia Rajsovci neboli pevnou súčasťou šátarovcov, oni mali akýsi vlastný gang v rámci Dunajskej Stredy a týchto Andor Rajs podľa mňa podhodil, aby sa ich zbavil. Oni sa dokonca neskôr, bolo to v roku 2004, keď bratia boli vo väzbe, tak ľudia, ktorí patrili pod bratov Rajsovcov, a bol tam ešte jeden brat Attila Rajs, tak títo ľudia sa dostali na jednej diskotéke do konfliktu so šatorovcami. Andorom Rajsom sa dostali do konfliktu a začala tam bitka spolu s ďalšími členmi. A dôsledkom tejto bitky bola potom aj vražda Marka Vega, ktorého zavraždili práve šátorovci preto, lebo dostali výprask na tejto diskotéke od týchto ľudí a oni sa rozhodli, že takíto ľudia proste tam nebudú fungovať a si ho vyčíhali v roku 2004, vyťahli ho z auta a odviedli k šátorovi, ten sa s ním porozprával a potom ho odviedli k hrobu ilegálnemu, kde ho uškrtili a zakopali. Preto to bolo ako vysvetlenie, že prečo si myslím, že Andor Rajs už s Borisom Dreveniakom, ktorý s ním dlhú dobu spolupracoval,
tak že podhodil aj bratov Rajzovcov na trestné stíhanie, veď po prepustení bratov Rajzovcov z väzby, ktoré boli 5 rokov práve za vraždu Papajovcov, boli títo a opäť Ľudovitom Šátorom a Žoltom Náďom alias Čontým zavraždení a vykopávali ich až v roku 2011 tiež z ilegálneho hrobu v Čotfe, kde ich zakopával Lehel Horvát. Takže myslím si, že Boris Dreveňák už v roku 1999 spolupracoval tak úzko s Andorom Rajzom, že ten mu pomohol aj k jeho rýchlemu štartu kariéry a dodával mu ľudí na trestné stíhanie, napríklad to boli presne bratia Rajzovci, za ktorých potom boli spolu s Jaroslavom Spišiakom mimoriadne povýšení. Boris Dreveňák mal za toto všetko brať naozaj nemalé peniaze. Mal brať 10% z tých daňových podvodov, ktoré Šátorovci robili. On bol členom týmu Masakér, mal na starosti rozkrývanie trestnej činnosti v rámci Južného Slovenska, teda mal prístup k všetkým informáciám, ktoré sa týkali zločineckých skupín na juhu Slovenska, teda aj Šátorovcov. Ktokoľvek išiel vypovedať, ktokoľvek podal akúkoľvek informáciu o Šátorovcoch, Šátorovci to okamžite vedeli a okamžite si tieto veci riešili. No a Boris Dreveňák mal dostávať 10% z podvodov na DPH. Ja to poviem aj tak, že z môjho pohľadu bol tento človek potom aj zodpovedný za to bezbrehé vyvražďovanie tých ľudí, obyčajných ľudí na juhu Slovenska, tých tzv. Bielých koní, lebo mal to byť práve Boris Dreveňák, ktorý z pozície či už tohto šéfa špecializovaného tímu Masakér a neskôr aj šéfa Úradu boja proti organizovanej kriminalite Západ dával akési vedomosti Andorovi Rajzovi a Kristianovi Kadárovi, ktorí sa s ním stretávali najčastejšie a dávali im vedomosti o tom, ako túto trestnú činnosť páchať tak, aby boli čo najťažšie odhaliteľní. Kristian Kadár to povedal tak, že im pomáhal s tým, aby keď tieto podvody robili s DPH-čkami na daňovom úrade vo Veľkom Mederi, takže im hovoril, ako to majú robiť, aby ich neodhalili, lebo keď aj nejaký policajt začal toto detailne vyšetrovať, tieto podvody, tak dokonca priamo Boris Dreveňák to bol, ktorý mal ísť podľa výpovede Kristiana Kadára za tým policajtom a nejakým spôsobom ho tiež z pozície riešiť. No a toto sa dialo roky, keď Šátorovci potom, ako začali masívne robiť tieto podvody z DPH, stal sa modus operandi to, že si nájdú obyčajného človeka, na toho napíšu firmu a na daňovom úrade vo Veľkom Mederi vyberú peniaze, tak pribudla k tomu tá ďalšia fáza a to bolo to vraždenie tých bielých koní, aby neboli tieto firmy dohľadateľné. A ja si myslím, že, a nemám ďaleko od pravdy, že Boris Dreveňák pokojne sa s Andorom Rajzom mohli o tomto veľmi detailne rozprávať a ten nápad tohto fungovania mohol ísť práve z hlavy Borisa Dreveňáka a práve on, totižto aj podľa opäť výpovedí, to bol Boris Dreveňák, ktorý učil Šátorovcov, ako týchto obyčajných ľudí likvidovať. Vysvetľoval im, že nemajú týchto ľudí prevážať mŕtvych k tomu ilegálnemu hrobu, ale že ich majú voziť už k vykopanej jame a až tam zabiť, lebo v prípade, že ich chytia policajti, tak by takto mali vraždu, inak by mali len pozbavenie osobnej slobody, pokiaľ majú iba živého človeka v aute nejakým spôsobom spútaného. Ďalej im mal vysvetliť, aby týchto obyčajných ľudí, a bol to práve Boris Dreveňák, ktorý podľa viacerých výpovedí im mal vysvetliť, že týchto obyčajných ľudí nestrieľajte. Stačí, keď ich uškrtíte, lebo
každý projektil je dôkazom. Keď by sa našla mŕtvola, že ju vykopú, tak im vysvetlil, že projektil nájdený v tele môže ich priviesť až k tomu gangu. Takže bol to práve Boris Dreveniak, ktorý mal vysvetliť Šatorovcom, že každého z tých zavraždených ľudí majú uškrtiť a potom hodiť do hrobu. A takto aj dlhé roky títo Šatorovci robili a práve z toho mne vyplýva, že Boris Dreveniak nebol len človek, ktorý sa nechal platiť a vynášal informácie, ale on ich priamo bol akousi súčasťou tej celej myšlienky, tým mozgom toho fungovania celého gangu Šatorovcov. A preto som presvedčený, že má obrovský podiel tento človek na tom, že tam zomierali desiatky a desiatky ľudí, lebo práve to bol jeho nápad, ako sa vyhnúť celému trestnému stíhaniu. Veď hovorí to priamo Kristián Kadár, že on im radil, ako sa tomuto celému trestnému stíhaniu v rámci týchto podvodov vyhnúť. Takže každý človek, s ktorým urobili podvod na DPH, bol aj za účasti nejakej Borisa Dreveniaka zavraždený. To znamená, že on aj podľa Kristiána Kadára vraj vedel o úplne všetkom, čo sa páchalo, lebo že Andor Rais s ním mal tak blízky vzťah, že mu hovoril aj dopredu všetko, ešte aj aký podvod idú spáchať a čo potom urobia. Takže on sa stal akýmsi konzultantom Andora Raisa a opačne. 10% podielu teda z týchto podvodov DPH, teda aj na vraždách. Týmto pádom by mal mať Boris Dreveniak. To ale nebolo všetko. Boris Dreveniak teda okrem toho, že vydal utajených svedkov v rámci vraždy Papajovského gangu podľa výpovede aj Kristiána Kadára a ďalších, tak robil aj iné veci a napríklad im dával mená ľudí, ktorí chodia tam vypovedať, ktorí sa chceli sťažovať alebo chceli nejakým spôsobom ochrániť pred týmto šialeným gangom, tak on im všetko posúval, ešte človek ani len nevyšiel z polície a už vraj mal Andor Rais v ruke výpoveď človeka. Takže takto rýchlo to vraj celé fungovalo. A neboli to len výpovede, boli to aj odposluchy. Boli to odposluchy napríklad práve preto, kvôli Borisovi Dreveniakovi, mal zomrieť učiteľ Ján Červenka. Obyčajný učiteľ, obyčajný chlap z dedinky Mostová, neďaleko Dunajskej Stredy, ktorý sa nejakým spôsobom dal dokopy s bývalou Šatorovou ženou Denisou. Bolo to v roku 2001, písal sa január, keď sa mali dostať Šatorovci, respektíve Andor k odposluchu, že mal práve Ján Červenka volať Denise Šatorovej. Tá bola napichnutá, pretože tento špecializovaný tím chcel dolapiť Ľudovita Šatora, na ktorého bol vtedy vydaný zatýkač. A Denisa bola preto napichnutá. Tento Ján Červenka jej mal telefonovať a ten telefonát mal byť o tom, ako možno sa ľúbia a o tom ich vzťahu, aký medzi sebou teda majú. A k tomuto odposluchu sa dostal Ľudovít Šator. Ten naplánoval akciu a Jána Červenku chytili za dedinkou Mostová smerom na Galantu na ceste a tam sa ho spýtal Ľudovít Šator, že či je pravda, že čo majú s Denisou a čo to má celé znamenať. A Ján Červenka samozrejme nepočítal s tým, čo je toto za šialencov
mu mal odpovedať, že ale tak my sa ako keby ľubíme, my máme spolu vzťah a on je predsa aj bývalý manžel a že ho do toho nič není. No a Ľudovít Šátor mal zavolať cez telefón Denise a tej sa mal priamo spýtať, čo ty máš s Jánom Červenkom, čo s ním máte, vy sa akože ľúbite, lebo mi tu rozpráva, že vy sa ľúbite. No a tá ho vraj mala zaprieť. Takto mi to povedal človek, ktorý tam mal priamo pri tomto byť, že ho Denisa mala zaprieť a Ján Červenka bol potom Ľudovítom Šátorom a ďalšími ľuďmi odvedený do akýchsi hangárov. Nedaleko odtiaľ mali to byť hangáre istého Byherca, kde mali byť natiahnuté plachty, respektíve nejaké igelity. A tam mal Jána Červenku začať zaživa krájať. Mal mu urezať genitálie a tie mu mal natlačiť do úst a potom ho postupne krájal zaživa, až dokým Ján Červenka nezomrel. Keď som sa pýtal tých ľudí, ktorí mali vtedy blízko k Šátorovi a vedeli o tomto viac, tak oni reagujú spôsobom, že Jana Červenku nikdy nenajdu. Ján Červenka je totiž stále nezvestný. A je to práve Ján Červenka, ktorý mal byť rozhádzaný niekde v okolí, respektíve jeho pozostatky v okolí tohto hangáru a oni, keď som sa na to pýtal, tak sa mi len človek zasmial, že Ivan, toto naozaj sa nedá nájsť a nikdy ho nenájdete. Takže Ján Červenka skončil rozkrájaný na kusy len preto, že Boris Dreveniak mal zo svojej pozície šéfa špecializovaného tímu, ktorý mal rozkrývať Šátorovcov, vydať odposluchy, kde bola práve zachytená táto komunikácia a Ján Červenka preto skončil brutálnou smrťou rozkrájaný zaživa a rozhádzaný niekde v okolí nejakých hangárov pri Mostovej. Toto ale nebola jediná vražda, na ktorej mal svojím spôsobom podiel Boris Dreveniak. Bari najväčší podiel za to bol aj odsúdený, ale neskôr oslobodený, ani nie oslobodený, ako teda bolo to rozhodnutie zrušené, o tom ešte budem hovoriť. Bola to vražda Echiho Bellu. To je Echi Bella, člen gangu Papajovcov, ktorý jediný, teda ešte spolu s ďalšími takými pozostatkami prežili, ale Echi Bella potom, ako sa stala tá masová vražda v Dunajskej Strede, tak Echi Bella ušiel z Dunajskej Stredy, keď tam začali Šátorovci v roku 1999 operovať. A Echi Bella ušiel sem do Bratislavy a ušiel k seneckej vetve Sýkorovcov pod Havašiho. Ten ho mal akýmsi spôsobom zobrať pod svoje krídla. Oni sa poznali samozrejme z rôznych stretnutí a z rôznych spoluprác ešte v rámci gangu Papajovcov. Stretli sa aj na oslave Mikuláša Černáka v roku 1997, kde s Havaším teda oslavovali jeho 31. narodeniny a mali naozaj taký ako keby blízky vzťah a začal pre týchto Sýkorovcov tu pracovať. V rámci vyšetrovania tej 10-násobnej vraždy sa mal Boris Dreveniak, ale s týmto Echi Bellom a Norbertom Kočišom, ktorý tiež bol akýsi pozostatok, skamarátiť a mali si odovzdávať rôzne informácie. A on si vytvoril s tým Echi Bellom až taký blízky vzťah, že vedel o každom jeho pohybe, vedel, kde býva, ako funguje a tak ďalej. No a v roku 2003 odovzdal túto informáciu Šátorovcom.
totižto v nemocnici v Dunajskej Strede sa mal odohrať konflikt. To malo byť potom, ako Roland Samaranský mal sledovať nejakým spôsobom Ečio-Belu v Bratislave, ten ho ale odkryl a Ečio-Bela začal robiť veľké problémy, tak spolu s Havaším išli do Dunajskej Stredy a v nemocnici sa mali v tomto roku 2003 stretnúť spolu s Andorom Rajzom a Kadárom a ďalšími a mali tam riešiť, že prečo ho vlastne Samaranský sledoval a či ho chcú zabiť. A myslím, že tam došlo aj k nejakej roztržke a vtedy naplánovali, respektíve mal to byť Andor Rajs, ktorý naplánoval vraždu Ečiho Belu. Vypýtal si informácie od Borisa Dreveniaka a Boris Dreveniak mu ich mal za peniaze odovzdať. Lenže Borisovi Dreveniakovi nestačilo, že len dostával peniaze od Šatorovcov za rôzne informácie a tých 10% teda z podielu na podvodoch tých DPH, ale chcel aj zvlášť peniaze a pýtal si od Andora Rajza a 200 000 korún. A ten mu hovorí, že však si vypýtaj od Ečio-Belu, on ti určite peniaze dá a už mu ich nikdy nemusíš vrátiť. A tak sa podľa výpovede Kristiána Kadára a ďalších stalo. Boris Dreveniak mal ísť za Ečio-Belom a vypýtal si 200 000 korún, že teda by nejakým spôsobom potreboval. Vraj mu teda Ečio-Bela aj týchto 200 000 korún dal a Boris Dreveniak si ich samozrejme už požičoval s tým, že však už ich nikdy nebude musieť vrátiť. Takto to vypovedal Kristián Kádár. No a v apríli 2003 sa spustila v Bratislave streľba, pri ktorej bol Ečio-Bela zavraždený. Zavraždený bol aj jeho ochrankár Kotlan a pri prestrelke bol zastrelený aj Freddy Nať. To bol šéf vražedného komanda Šátorovcov. No tak Ečio-Belu naložili do auta aj s Alfredom Naďom a Šátorovci ich zakopali. Lenže Šátorovci vtedy nevedeli, že čo sa stalo s ochrankárom Kotlanom, o ktorom vedeli, že je postrelený a mysleli si, že bude rozprávať, že bude vypovedať. Tak jak boli na úteku, tak telefonovali Dreveniakovi a Andor Rajs spolu s Kristiánom Kadárom mali ísť do bytu, na ktorom sa stretávali. Mal to byť byt, ktorý mal Boris Dreveniak prenajatý a do tohto bytu išli. Andor Rajs mal od neho kľúče aj Kristián Kádár a tam čakali na Borisa Dreveniaka, aby sa dozvedeli, čo sa vlastne s Kotlanom, ochrankárom Ečio-Belu stalo. A Boris Dreveniak tam prišiel a tam im priamo pred nimi zisťoval informácie a tam aj zistil, že Kotlan, ochrankár Ečio-Belu, bol zavraždený, bol mŕtvý, že ho našli mŕtvého a že teda už nič nehrozí a takéto informácie Boris Dreveniak tiež odovzdával a za toto bol teda aj odsúdený za priamú účasť ako keby na tejto vražde s tým, že odovzdal Šátorovcom tie informácie o pohybe a pobyte Ečio-Belu. Lenže Boris Dreveniak mal podiel svojím spôsobom aj na ďalšej vražde a to bolo, keď Šátorovci naplánovali krádež z banky. Bolo to krádež zo sejfu 45 miliónov korún, ktoré ukradli zo sejfu istých ľudí, ktorí boli namočení v kauze olejári. A na toto si Šátorovci najali istého Čabu Kariku. To je Čaba Karika, ktorý bol potom roky nezvestný a bol to práve Čaba Karika, ktorý bol vyslaný Šátorovcami do tejto banky a z tejto banky mal odniesť 45 miliónov korún. Z tohto si mal Boris Dreveniak prísť na svoje tiež. Mal dostať priamo od Andora 1 milión korún. A potom to mal byť
Csaba Karika, keď sa to celé začalo vyšetrovať a Boris Dreveniak samozrejme odovzdával tie informácie ku gangu Šátorovcov, tak práve na základe informácií, ktoré odovzdal tomuto gangu, tak mal byť zavraždený aj Csaba Karika. Tento bol potom zakopaný do ilegálneho hrobu, myslím, že opäť v Čotve u Lehela Horváta, kde ho neskôr aj policajti vykopali. Po Csabovi Karikovi nesie Boris Dreveniak istý podiel aj na smrti Andora Rajsa. Áno, dobre počujete. Práve Andor Rajs a Boris Dreveniak boli tí, ktorí mali vykonštruovať v roku 2004 obvinenie na Kristiana Kadára. A práve Andor Rajs a Boris Dreveniak mali nejakým spôsobom vykonštruovať, že sa mal Kristian Kádár podieľať na príprave vraždy Norberta Kočiša a Štefana Čeha. Kristian Kádár vždycky hovoril, že toto je vykonštruované a že nevie, kto to na ňo urobil, ale na základe jednej výpovede svedka ho skutočne zadržali. A keď Boris Dreveniak prevádzal Kristiana Kadára do celý policajného zaistenia, tak Kristian Kádár sa ho pýtal, že čo toto má celé znamenať. A vtedy sa Boris Dreveniak tváril, že on nevie, ale boli to práve jeho ľudia, ktorí mali zniesť obvinenie Kristianovi Kadárovi pre prípravu vraždy, akejsi pozostatkov stále pápajovcov toho Norberta Kočiša, a že ho teda obvinili a že on s tým nemá nič spoločné a nevie to nejakým spôsobom ovplyvniť. Lenže Kristian Kádár skončil za toto obvinenie na 28 mesiacov vo väzbe, teda od roku 2004 do roku 2006. A Kristian Kádár je skutočne pomstichtivý človek a on zisťoval, kto za týmto krivým obvinením stojí. A keď sa vyšiel von, tak mu Ľudovít Čator povedal, že je za tým Andor Rajs. A on vtedy Andora Rajsa absolútne znenávidel a celé mu to docvaklo, že to zrejme s Borisom Dreveniakom celé dohodli. A on potom išiel aj za Andorom Rajsom. Tam bol jeden obrovský konflikt vraj, kde sa oni pobili. Dokonca podľa niektorých informácií mali pri tomto konflikte aj padnúť výstrely. No každopádne bol to práve Kristian Kádár, ktorý mal v roku 2006 vytvoriť akúsi intrigu u Ľudovita Šátora na Andora Rajsa. A Ľudovít Šátor sa na základe tejto intrigy rozhodol, že Andora Rajsa, svoju dvojku, svoju pravú ruku zavraždí. Bolo to preto, že Kristian Kádár mal pošepkať, že ho Andor Rajs okrádá o veľké milióny korún. Tak v roku 2006 mal Ľudovít Čator na pozemku Lehela Horváta spolu s Lehelom Horvátom, Kristianom Kadárom zastreliť Andora Rajsa. No a bol to práve Kristian Kádár, ktorý si mal zrejme potom tie svoje nervy uvoľniť a s Lehelom Horvátom zavesili Andora Rajsa na trojnožku a práve Kristian Kádár spolu s Lehelom Horvátom mal vykosťovať Andora Rajsa, zvlášť mali hádzať mäso, zvlášť kosti do bedníčiek, potom mäso pomleli a vyliali ho do Malého Dunaja. Takže Kristian Kádár sa nakoniec vysporiadal aj s Andorom Rajsom. Takže bol to opäť Boris Dreveniak, ktorý mal istý podiel tým, že sa pustil do takejto hry so Šátorovcami a pustili sa aj do toho, že Kristiana Kadára zavrú, tak mal istý podiel aj žiaľ na likvidácii svojho blízkeho spojenca Andora Rajsa. A potom to mal Boris Dreveniak bližšie spolupracovať s Františkom Zákalom a aj s Kristianom Kadárom. Boris Dreveniak za tieto roky mal toho na rováši skutočne veľa. Teda okrem vražd bielých koní, na ktorých mal svoj podiel už len preto, že nejakým spôsobom učil Šátorovcov, ako vraždiť ľudí, ako sa vyhnúť trestnému stíhaniu v rámci podvodov, účasť na vražde Ečibelu,
že zobral peniaze za Čabukariku, kde určite vedel, že bol zavraždený, aspoň podľa Kristiana Kadára, že mal o všetkom vedomosť a aj teda v konečnom dôsledku aj na krivom obvinení Kristiana Kadára, ktoré sa stalo Andorovi Rajzovi osudné, tak za tieto roky on bral skutočne nemalé peniaze. A ja sa pýtam, ako je možné, že za roky, keď chodili rôzne informácie na Slovenskú informačnú službu, lebo aj mne v rozhovoroch povedali, že do Slovenskej informačnej služby, ale nie len tam, aj na políciu prichádzali systematicky informácie o tom, že práve Boris Dreveňák má byť krivým policajtom a má spolupracovať s týmto gangom, že sa s ním nikto nevysporiadal a za celé roky fungovania od toho roku 1999 až do roku 2005 sa s ním nikto nedokázal vysporiadať. A ja tu hovorím o tom, že nielen, že bol šéfom tímu Masaker a keď v apríli 2004 vznikol úplne nový útvar, Úrad boja proti organizovanej kriminalite, tak ho dokonca Jaroslav Spišiak vymenoval za šéfa Úradu proti organizovanej kriminalite Západ, aby ďalej bojoval so zločineckými skupinami na juhu Slovenska. Takže nech príde aj toto Jaroslav Spišiak vysvetliť, ako napriek informáciám, ktoré chodili z rôznych zdrojov, a viem, že prichádzali zo Slovenskej informačnej služby, tak ako je možné, že ho vymenoval na takúto významnú pozíciu napriek týmto informáciám a potom v roku 2005 sa ho musel zbavovať na základe paragrafu 35.2, teda bez udania dôvodu. Ja viem, že Jaroslav Spišiak sa viackrát vyjadril, že ho toto trápi a že on ho zle odhadol a tak ďalej. Ale prepáčte, bolo to od roku 1999 minimálne. Unikali informácie o utajených svedkov, unikali výsluchy, odposluchy, unikali vám ľudia, po ktorých ste pátrali, boli stále na úteku. Viackrát sa podarilo utiecť Šátorovi. Padali rôzne obvinenia, ale nikto sa nedokázal vysporiadať s tým, že stále na juhu Slovenska mizli noví a noví ľudia. A toto nebolo napríklad aj Jaroslavovi Spišiakovi vôbec nápadné, že kurník mám tam špecializovaný tím, ktorý nielenže objasňuje 10-násobnú vraždu, ale naozaj sa venuje organizovanému zločinu na juhu Slovenska a stále mi tam miznú ľudia. Ako je možné, že si Jaroslav Spišiak nezavolal Borisa Dreveňáka k sebe a nepýtal sa ho na to, že prečo stále miznú ľudia na juhu Slovenska, prečo sa tam stále vraždí, prečo tam stále operujú gangy a ľudia sa boja vypovedať, ako im unikajú rôzne výpovede, ako im unikajú informácie o utajených svedkov. Veď práve s tým budem šéfa tímu, ktorý je určený na rozkrývanie tejto trestnej činnosti na juhu Slovenska, konfrontovať a ja musím predsa zistiť, čo sa tam deje z tejto pozície, keď mám teda všetkých 5 pohromade. A nie, ešte po tom všetkom, po rokoch týchto spoluprác všelijakých, on ho vymenuje za šéfa Úradu boja proti organizovanej kriminalite Západ a dá mu ešte vyššiu, ďaleko vyššiu pozíciu, než je šéf špecializovaného tímu na rozkrývanie organizovanej trestnej činnosti. Takže tu sa pýtam, čo tu zlyhalo? Tieto informácie naozaj chodili. Potvrdzuje to viacero ľudí. Tak má Jaroslav Spišiak istý druh zodpovednosti? Alebo nie? Veď len to, že som sa s takýmto človekom nedokázal vysporiadať okamžite a musím vymýšľať paragraf 35.2, je proste problém. Veď poviem ďalej. Boris Dreveňák si od Šátorovcov nechal nakupovať domov bielu techniku. Chladničku, ja neviem, umývačku riadu, alebo čo bolo proste.
pračku, to si nechal nakupovať, nechal si kúpiť televízor, to bolo na úvod. Nechal k svojim rodičom nosiť zabíjačku, nechal tam nosiť prasatá, chodil s nimi do erotických salónov a užíval si s nimi aj tento zločinecký život. Keď sa Kristiána Kadára, aby overili jeho dôveryhodnosť, pýtali, kde Boris Dreveniak býva, aby vedeli overiť to, že ho naozaj Andor Rais navštevoval v jeho byte aj s Kristianom Kadárom, tak Kristian Kadár veľmi detailne opísal, kde v Trnave a v akom byte a na ktorom poschodí Boris Dreveniak s policajtkou Táňou, svojou družkou, býval. Opísal detailne aj ako vyzeral jeho byt. A tak tam vyzerá, že Kristian Kadár hovoril skutočne pravdu. A potom, ako sa dlhšiu dobu schádzali na tomto byte, Boris Dreveniak hovorí, že musí sa už aj on chrániť a že prenajali teda byt nedaleko súdu v Trnave a tam odtiaľ dostali kľúče aj Andor Rais, aj Kristian Kadár, aj Boris Dreveniak. Tento byt mal byť prenajatý na meno istého podnikateľa. A v tomto byte sa stretávali a vždycky pýtali nejaké informácie, dohadovali veci. Bol proste Boris Dreveniak informovaný nielen o trestnej činnosti, ktorá sa stala, ale aj o trestnej činnosti, ktorú majú v pláne urobiť. A robili im akéhosi poradcu podľa týchto výpovedí o tom, ako majú túto akúkoľvek trestnú činnosť páchať. Toto trvalo celé roky. A nielen tých 10%, ktoré som spomínal, že dostávali z podvodov na DPH, čo muselo byť rádovo v miliónoch korún, Andor Rais podľa výpovede Kristiana Kadára kúpil Borisovi Dreveniakovi Škodu Octavia a Renault Laguna v hodnote 500 000 korún. Potom z podvodu Čabu Kariku dostal 1 000 000 korún. Neskôr mu mal dokonca dať Andor Rais 2 milióny korún na kúpu ďalšieho bytu v Trnave. A v roku 2007, keď už bol Andor Rais mŕtvý, tak mu mal Kristian Kadár so svojimi ľuďmi stavať dokonca základy na dom nedaleko Jaslovských Bohuníc. Takže Šatorovci priamo sa podieľali na stavbe rodinného domu niekdajšieho vysoko postaveného policajného funkcionára, šéfa Úradu boja proti organizovanej kriminalite Západ, tak sa mu Šatorovci podieľali na stavbu jeho domu. A keď sa policajti pýtali Kristiana Kadára, že kto to financoval, tak Kristian Kadár hovorí, že som to financoval ja, aj tehly, aj nejaké základy a tak ďalej. A nejakú časť financoval samotný ľudový Čator. Borisovi Dreveniakovi, akožto pravej ruke Jaroslava Spišiaka, ktorý si ho dal na najvyššie pozície a cítil v ňom veľkú oporu, tak tomuto človeku financoval stavbu rodinného domu nedaleko Jaslovských Bohuníc práve ľudový Čator. Tak sa pýtam, že čo to malo celé znamenať. Lebo ja viem, že tým, že on mal úzkú spoluprácu so Šatorovcami, tak mal určite aj vysokú mieru objasnenosti trestnej činnosti, lebo takto chodí, že keď spolupracuje sa s vagabundmi, tak tí mi dávajú nejaké konkurenčné skupiny, respektíve mi dajú vedomosť o nejakých trestných činoch a ja mám aj nejakú mieru objasnenosti. Dokonca to mal byť práve Boris Dreveniak, ktorý mal v roku 2002 priniesť informácie o tom, kde sa nachádza Mikuláš Černák, že sa ukrýva v Česku a na základe toho bol potom Mikuláš Černák zadržaný a uväznený a odvtedy je stále za mrežami až dodnes. Mal to byť teda ľudový Čator, ktorý to mal celé vymyslieť, lebo Kristian Kadár spolu Andorom Raisom mali ísť v roku 2002 po dohode so Slavomírom Surovým do Prahy. Tam mali sprostredkovať stretnutie s Mikulášom Černákom, ktorý bol vtedy na úteku. A Mikuláš Černák hovorí, že však nech sa ľudový Čator príde porozprávať. Oni tam totiž išli preto, aby vedeli, že keď sa Mikuláš Černák dostal na slobodu, že či bude odveta za vraždu
Pápajovcov, respektíve či sa majú nejakým spôsobom pripraviť na vojnu. Pápajovci totiž spadali priamo pod Mikuláša Černáka a tohto sa Šátorovci samozrejme nejakým spôsobom obávali a išli toto riešiť. A Mikuláš Černák vtedy žiadnu vojnu nepotreboval ani nechcel. Pápajovci boli mŕtvi a nejakým spôsobom chcel pokračovať ďalej v biznise. Lenže Ľudovít Šátor nikdy neriskoval, že by sa s Mikulášom Černákom stretol napriek tomu, že on ho pozýval do Prahy, že sa tam môžu ukrývať spolu. On bol totiž príliš veľká líška. Ale aby sa zbavil obavy z Mikuláša Černáka, tak túto informáciu posunul Borisovi Dreveniakovi. Takže nerozhodol sa Mikuláša Černáka zabiť, ale zbavil sa ho spôsobom, že ešte pomohli ako keby v dôveryhodnosti a sile Borisa Dreveniaka v získavaní informácií a ten túto informáciu operatívnu, ktorú získal ako keby z podsvetia, posunul hore a Mikuláš Černák bol teda odvtedy zadržaný. Na to bol hrdý vtedy samozrejme aj minister, aj všetci, ktorí sa na tomto podielali. Takže Borisovi Dreveniakovi stúpla sláva a ten teda bol nejakým spôsobom rešpektovaný. Ale to stále nemení nič na tom, že keď zadržali síce Mikuláša Černáka, že my na juhu Slovenska stále zomierajú desiatky a desiatky ľudí a tí pozostali chodia za Jaroslavom Spišiakom, pýtajú sa ho na rôzne otázky a chcú na ne odpovede a hovoria mu o ľuďoch, ktorí sa majú na tých vraždách podieľať. A tu nejaký špecializovaný tím, ktorý bol aj pod Jaroslavom Spišiakom, veď v tom čase už bol prvý viceprezident, ktorý mal na starosti aj tento špecializovaný tím, tak to nejakým spôsobom s týmto tímom neriešil. Nepýtal sa Borisa Dreveniaka, čo toto znamená? Kedy už rozbijete tú skupinu? Prečo mi tam stále miznú ľudia? Prečo sú stále vraždení a nezvestní? A prečo tá trestná činnosť tam nie je potlačená? No, nebolo to potom len tým, že teda prichádzali tie informácie, on potvrdil, Jaroslav Spišiak, prichádzali mi informácie o tom, že teda je to krivý policajt. Tak som sa v roku 2005 rozhodol, že, bolo to vo februári 2005, rozhodol, že teda na základe paragrafu 35.2 sa Borisa Dreveniaka zbavím a vyhodím ho zo zboru. Hej? Lenže potom trvalo ďalších 11 rokov, kým bol Boris Dreveniak obvinený. Ja sa pýtam, keď chodili už v roku 2003, 2004, 2005 informácie na Borisa Dreveniaka a Jaroslav Spišiak ho musel na základe nového paragrafu zbaviť funkcie a vyhodiť zo zboru. Prečo trvalo dlhých 11 rokov, aby Borisa Dreveniaka obvinili so zločineckou skupinou Šátorovci a z účasti na vražde Ečibelu, keď tie informácie zrejme rôzne figurovali v tom spravodajskom priestore. Takže Jaroslav Spišiak môže prísť sem a môže vysvetliť, ako to s Borisom Dreveniakom skutočne bolo a ako potom, ako ho vyhodil zo zboru, mohol ešte 11 rokov stále unikať trestnému stíhaniu. A v roku 2016 bol teda obvinený v rámci zločineckej skupiny Šátorovcov a za účasť na vražde Ečiho Bélu. V roku 2019 bol právoplatne odsúdený na 17 rokov väzenia. Potom on bol celý čas počas tohto vyšetrovania na slobode, lebo kompetentní nevideli dôvod, že prečo by mal byť takýto dobrý človek, zrejme, stíhaný vo väzbe. Čo mne príde v štáte, kde do väzby dávajú aj za dopravnú nehodu alebo za cigaretu trávy, tak mi príde absolútne zvláštne, že človeka stíhaného v rámci toho najvraženejšieho gangu v dejinách Slovenska súd do väzby nezoberie a nechá ho na slobode. Takže potom, ako bol vyrieknutý tento verdikt, tých 17 rokov, tento človek ušiel, zmizol, jeho auto našli niekde pri Galante a odvtedy je v pátraní. Potom
Tí jeho advokáti pracovali ďalej a zistili, že došlo k procesným chybám, že neboli povolení v rámci súdneho konania výsluchy niektorých svedkov a že boli teda porušené práva Borisa Dreveňáka a tento celý rozsudok zrušili. No a v najbližších dňoch začne nové pojednávanie s Borisom Dreveňákom, na ktorého už špecializovaný trestný súd vydal opäť zatýkač, lebo na to prvé pojednávanie neprišiel. A opäť ho teda je jeden z najhľadanejších mužov a podľa tých informácií, ktoré mám, by sa mal ukrývať možno niekde v Rusku, aspoň takto všelijako chodí. Samozrejme, tie informácie môžu byť rôzne a zmetočné, ale hovorí sa práve o Rusku. No a Boris Dreveňák stále je na slobode a nikto sa s ním doteraz nedokázal normálne vysporiadať. A ešte sa pýtam, či za to všetko, čo som tu vymenoval, je pre funkcionára policajného zboru, šéfa úradu boja proti organizovanej kriminalite Západ, ktorý mal priamo prístup ku všetkým informáciám, ktoré súviseli so Šatorovcami, ktoré súviseli s ľuďmi, ktorí tam chodili vypovedať a chceli sa brániť a chceli pomôcť a chceli zachrániť svojich blízkych alebo zistiť, kde sú tých blízkych zakopaní, tak všetky tieto informácie odovzdával Šatorovcom a aj vďaka tomu zomierali ďalší a ďalší ľudia. Či je 17 rokov, ktoré dostal, ktoré už sú zrušené, naozaj dosť za to, čo napáchal? Toto je spravodlivosť na Slovensku? 17 rokov človeku, vďaka ktorému mohli roky vraždiť na juhu Slovenska Šatorovci, že to je absolútne šialené. Takže verím, že príde nový proces a že ten proces bude tvrdší, bude brutálnejší, že sa tam bude ešte detailnejšie viac rozoberať, čoho sa dopúšťa, lebo oni len hovoria, že pomáhal pri tých DPHčkách, aby ako zakryť trestnú činnosť. No ale veď práve súčasťou DPHčiek a podvodu s DPHčkami bolo to bezbrehé vraždenie, o ktorom tu celé roky rozprávam. Takže vy sledujte reláciu Posledná stopa, lebo ja budem na pojednávaniach s Borisom Dreveňákom, budem pozorne počúvať, čo všetko mu je kladené za vinu a budem veriť tomu, že ďalší rozsudok už sa advokátom rozbiť nepodarí a že bude ďaleko tvrdší ako 17 rokov väzenia. Moje meno je Ivan Mego a vy sledujte Poslednú stopu.